Modul Množné čísla podstatných mien interaktívneho šlabikára obsahuje 52 interaktívnych kariet. Tento modul slúži na edukačný cieľ rozvoj slovnej zásoby. Dvojslovný výraz na každej interaktívnej karte začína červeným písmenom. V module Množné čísla podstatných mien môžete nájsť karty ako 2 psy, 3 psy, 4 psy. Predtým, ako začnete používať tento modul, zoznamte sa prosím s konceptom bezchybného učenia a s použitím posilňovacieho náramku počas lekcie. Fáza učenia s použitím modulu Množné čísla podstatných mien môže prebiehať štandardným spôsobom, a to znamená, že necháte žiaka ťahať karty a prikladať ku čítačke. 2 psy. 3. Vo fáze testovania vyberiete jednu z kariet a spýtate sa žiaka, čo je to. Žiak vám odpovie a svoju odpoveď si potvrdí na čítačke. 3 pelikány. Ďalší spôsob fázy testovania je ten, že otočíte karty naopak, vypnete si zvuk aj text a necháte žiaka ťahať ľubovoľnú kartu. Žiak si vyťahne kartu, priloží k čítačke a vy sa ho spýtate, čo vidíš na obrázku, alebo koľko psov vidíš na obrázku. Do fázy testovania môžete zaradiť aj nácvik písania slov, a to tak, že kliknite na ikonu vpravo hore. Vo fáze učenia aj vo fáze testovania môžete použiť aj ďalšie dva režimy interaktívneho šlabikára, a to je zobraziť a vyhláskovať a vytvoriť lekciu. Klikám na zobraziť a vyhláskovať a prikladám kartu 2 psy. 2 psy. D, V, A, P, S, I. Táto stupnica slúži na nastavenie rýchlosti hláskovania. Ak je hláskovanie dostatočne pomalé, niektorí žiaci majú tendenciu po tablete opakovať. Ďalší režim je vytvoriť lekciu. Klikám na vytvoriť lekciu a prikladám kartu. V tomto momente sa nám vytvorila analyticko-syntetická lekcia, ktorá má opäť fázu učenia a fázu testovania. Ďalšia možnosť, ako realizovať fázu testovania, ale aj fázu učenia, je tá, že si vytvoríte takú vlastnú lekciu, ktorá bude obsahovať práve tie karty, s ktorými momentálne pracujete. Nechajte žiaka kliknúť na obrázok na obrazovke a potom vybrať tú správnu kartu. 3 pelikány. A odložiť ju nabok. 2 pelikány. Výhodou tohto dizajnu je to, že žiak interaguje na jednej strane s tabletom a na druhej strane s fyzickými kartami. A interakcie s tabletom sú pre všetkých žiakov vysoko atraktívne. Do fázy učenia aj testovania by ste mohli zaradiť aj triedenie kariet podľa počtu predmetov. A to na karty, ktoré obsahujú 4 predmety, 2 predmety a 3 predmety. Modul Množné čísla podstatných mien interaktívneho šlabikára môžete tak ako všetky ostatné moduly použiť v čisto digitálnom prostredí na zariadeniach ako sú tablet, počítač alebo interaktívna tabula. Kliknite na profil žiaka, kliknite na obrázkovú časť, kliknite na filter obrázkov a na zoradenie obrázkov podľa modulov. Dostanete sa k modulom, ktoré sú zoradené podľa abecedy a nájdete si modul Množné čísla podstatných mien. Položte prst na riadok a počkajte, kým zmení farbu na modru. Potom vyberte ďalšie objekty, ktoré chcete, aby sa v lekcii zobrazovali. Kliknite na ikonu vpravo hore a pomenujte lekciu. Pokiaľ pracujete s viacerými žiakmi, použite v názve lekcie krstné meno dieťaťa, prípadne aj triedu,
ktorú navštevuje. Kliknite na tlačidlo hotovo. Všetky vlastné lekcie nájdete v tomto kruhu. Vlastnú lekciu môžete spustiť v podobe základnej lekcie alebo univerzálnej lekcie.